Holičom sa uplynulú nedeľu opäť rozoznela ľudová hudba, tanec a láska k tradíciám. A to predovšetkým vďaka folklórnemu súboru Valša, ktorý aj v spolupráci s mestom Holíč zorganizovali holíčske folklórne slávnosti. Spevácké a tanečné folklórne súbory zo Slovenska a aj spoza rieky Moravy. To všetko bolo pripravené pre divákov, ktorí 28. apríla zavítali do Kultúrno-osvetového centra na Holíčskom zámku. 9. ročník holíčskych folklórnych slávností otvorili najmladší účastníci detského folklórneho súboru Valšátko. Predstavil sa aj ženský zbor folklórneho súboru Valša, ako aj jeho tanečná zložka, folklórny súbor Závodzan či mužský zbor Vlčnov. Ja by som sa rada opýtala, ako ste zatiaľ spokojní s priebehom tohto ročného folklórneho festivalu? Tak ja si myslím, že tento rok je to opäť ako každý rok, tá úroveň veľmi dobrá. My sa snažíme každý rok túto úroveň zdvihnúť hore, aby si aj prítomní diváci, ktorí sem zavítajú, prišli na svoje. Keďže vidíme tady aj mladších, aj starších, tak sa snažíme každému dopriať tú, ako sa hovorí, tú šálku svoju kávy. Kde vás uvidíme najbližšie a na čo sa teda najbližšie môžeme tešiť? Tak najbližšie nás teraz čakajú, v podstate budú to čepenia na svadbách, ale čo sa týka vystúpenia, nás môžu prípadní diváci vidieť v Jablonici, kde budeme vystupovať na ich festivale, a potom nás čakajú festivale ešte, ktoré budú už pomaly v lete, budú v Borskom Svetom Jure a Borskom Svetom Mikuláši. Program vo svojej druhej polovici pokračoval vystúpením folklórneho súboru Jabloničanka a ľudovej hudby Kamarádzi z kútu. Čerešničkou na torte bolo vystúpenie profesionálneho folklórneho súboru Máj z Piešťan. Hovorí sa, že folklór je pokladnicou každého národa. Ten holíčsky má už niekoľko rokov pevne v rukách folklórny súbor Valša, čo potvrdili aj na 9. ročníku holíčskych folklórnych slávností.